Chceš vedieť, ako správne zhydroizolovať základovú dosku a murivo, tak aby ti stavba budúcu nevlhla? Nachádzame sa práve na stavbe v Šarišských Sokolovciach a ukážem ti, ako na to. Dôležité je po odebnení základovej dosky zbaviť povrch prachu, nečistôt a hlavne ostrých rán. Môžeš to prípadne takto obrúsiť brúskou. Potom sa nataví hydroizolácia pod murivo. Čo je dôležité, ju takto vypustiť vonku a zahnúť do spodu na základovú dosku aspoň 10 cm. Hovorí sa tomu spätný spoj hydroizolácie. No a potom, keď sa zhotoví hrubá stavba, sa na ňu takto nataví zvislo ďalší kus hydroizolácie, ktorý sa prepojí s týmto kusom a tento kus hydroizolácie pôjde minimálne 30 cm nad úroveň budúceho terénu. Najčastejšie chyby, ktoré tu vydám, je to, že sa napríklad nevypustí táto hydroizolácia, nezahne do spodku, prípadne sa základová doska zdební styrodúrom, a tým pádom nie je možné tento spätný spoj hydroizolácie zhotoviť technicky správne, alebo že nie sú dodržané dostatočné presahy medzi jednotlivými kusmi hydroizolácie, no a potom sa môže vlastne nastať, že zbytočne murivo vám bude v budúcnu vlhnúť. Ak chceš mať zhotovenú stavbu profesionálne, správne, s inžinierským prístupom, neváhaj nás kontaktovať.